Nespokojní učitelia tlačia na vládu. Odmietli odučiť prvú hodinu a začali stupňovaný štrajk. Každý týždeň sa čas, keď nebudú pracovať, predĺži. Vláda podľa nich môže štrajk kedykoľvek zastaviť, ak splní ich podmienky. Naše požiadavky sú stále ignorované. Dnes teda naštartoval stupňovaný štrajk, do ktorého sa zapojilo 1773 registrovaných učiteľov zo 106 škôl. Minister Peter Pavčan učiteľom odkázal to, čo posledné týždne. Vláda im platy zvyšuje a on sám sa snaží vyrokovať viac peňazí aj pre budúci rok. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme. Absolútne súhlasím. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť. Absolútne súhlasím. Vždy som tvrdil a tvrdiť budem, že pedagogickí a odborní zamestnanci majú byť viac honorovaní. Včera prebehla prvá etapa výstražného štrajku na základe iniciatívy slovenských učiteľov. Absolútne súhlasím, vždy som tvrdil a tvrdiť budem, že pedagogickí a odborní zamestnanci majú byť viac honorovaní, ale budem súčasne tvrdiť, ako som vždy tvrdil, že odmeňovanie pedagogických a odborných zamestnancov je prostriedkom na zvyšovanie úrovne slovenského školstva a nie ako samoučelný prostriedok na zvyšovanie výdavkov slovenského rozpočtu. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť. Opakujem, zvyšovanie platov je prostriedok na zvyšovanie úrovne slovenského školstva. Klamú od rána do večera. Ja už naozaj neviem, čo mám s týmito vecami robiť, pretože to sú... Áno, uznávam, že mladí učitelia sú v finančnej situácii, ktorá im neumožňuje založiť si rodinu. Sú v situácii, kde sú výrazne podfinancovaní z hľadiska príjmov. To sú šupy, to je nič, to je jak pre psa mucha. A nastavenie systému nie je motivujúce. Budem viesť veľmi korektné, ale otvorené diskusie s odpovednými ministrami školstva, financií. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť. Aby umožnili tento spôsob navyšovania platov a netrvali na plošnom zvyšovaní mzdových taríf pre všetkých pedagogických a odborných zamestnancov. Budem expresívny, môžete to kľudne použiť. Len idiot môže na prvú stranu napísať. Systémov, ktorými môžeme postupovať, je niekoľko. Buď to bude degresívne zvyšovanie, to znamená, najnižšia kategória bude mať, poviem, 15% zvýšenie, najstaršia kategória bude mať 2% zvýšenie. Ti vám pripomínajú správu o stave školstva z roku 2013. Tam po dohode vlády, odborov, ale aj zamestnávateľov ste sa zaviazali, že priemerný plat pedagogických a odborných zamestnancov bude v roku 2016, teda teraz, v hodnote 1,2 násobku priemerného platu v národnom hospodárstve. 1090 eur. Pretože ak si zoberieme, že máme k dispozícii finančné zdroje na ďalšie 25% zvýšenie platov, tento cieľ v roku 2016 môže byť splnený. A postupne, ale veľmi razantne budeme schopní sa dopracovať k tomu, čo požadujeme, lebo len novou krvou do slovenského školstva zabezpečíme jeho funkčnosť v budúcnosti. Kríza je hlbšia, ako si vieme predstaviť. Druhou možnosťou, ktorá je možno trošku pomalšia, je zvyšovanie platov o konkrétnu čiastku. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť. Súčasne chcem povedať, že chcem požiadať aj všetkých koaličných partnerov, ale aj všetkých vás, vážené kolegyne a kolegovia poslanci, aby sme, a v prípade, že nájdeme finančné prostriedky na zvyšovanie platov nad rámec toho, čo bolo deklarované v programovom vyhlásení vlády. Tí, ktorých sa to týka, nemajú právo tam hore ísť, aj keď je balkón pre verejnosť. A myslím si, obzvlášť verejnosť, ktorej sa to týka. Zdravotníci, učitelia, ktorí sú v uliciach. Ja dúfam, že tu nastane niečo ako v 89. Toto už nie je normálne, čo sa tu robí v tejto republike. Bezprávny štát, jednopartná vláda, utláčať, buďte ticho, nič nehovorte. Nehajte si svoje práva, nehajte práva svojich detí, ani svojich blízkych. Trvali na tom, aby tieto finančné prostriedky neišli na plošné zvyšovanie, ale boli určené predovšetkým mladým pedagógom na základe kľúčov, ktoré som povedal. Bratislava nie je Slovensko. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme. Bratislava nie je Slovensko. Bratislava nie je Slovensko. Bratislava nie je Slovensko.
Priemerná mzda v národnom hospodárstve Slovenskej republiky za rok 2015 883 eur. A na druhej strane len idiot môže napísať, Po zvyšovaní 6% v januári, či 4% v januári, 6% v septembri. Išli podľa toho, ako prišli do Národnej rady. No do Národnej rady prišli prvé sestričky a učiteľky. Ja som tu bol. Na tú vrátnicu niekto od vás, ja neviem, kto dal príkaz, že ich nesmú zatiaľ púšťať, ale medzi tým sem chodili títo starší ľudia. Úplne bez problémov. Tak ja sa vás pýtam, prečo ste tých učiteľov a sestričky nepustili dnu? Sme na výške, alebo mali by sme byť cez 1100 eur v priemernom plate regionálnom školstve na Slovensku. To znamená viac ako 1,2 násobok plošne na Slovensku. To, čomu sa chcem ale dostať, sú regionálne rozdiely. To je tak stupidná otázka, nehnevajte sa na mňa, že takéto niečo ani od vás nemôžem počuť. Chcem poprosiť slovenských učiteľov aj tí, ktorí štrajkujú. Existuje tu vôľa a myslím si, že nebola nikdy spochybnená. Niektorých púšťajú a niektorých nie. Áno, my nemáme ten správny preukaz, my máme len svoj občiansky, lebo my sme len občania Slovenskej republiky. Čiže teraz prečo ste zatiaľ? Stojíme tu už asi 40 minút a pani nás nechcú zaregistrovať a pustiť na balkón pre verejnosť, nakoľko si pre nás nikto neprišiel. Takže my tu stojíme ako občania Slovenskej republiky a chceme sa ísť pozrieť na verejné. A myslím si, že Výbor pre vzdelávanie, vedu a mládež a šport rokuje veľmi konsenzuálne na to, aby sme hľadali a našli východiska z tejto situácie a myslím si, že sme na dobrej ceste. A dnu sa dostali údajne len vopred ohlásení dôchodcovia. Majú nariadenie, že nás nesmú zaregistrovať. Takto stojíme. Je to kritický stav asi celej spoločnosti. Sestry a učitelia sa prišli pozrieť, mali trošku problém dostať sa do parlamentu a tvrdia teda, že to bol zámer a balkón sa naplnil ľuďmi, ktorí budú tlieskať Smeru a nemôžu sa ísť oni pozerať, keď sa bavíme. Priznám sa, že toto absolútne nie je ani v mojej kompetencii, ja ani neviem, kto na balkóne je. Dávam procedurálny návrh, aby na tejto schôdzi vystúpili predstavitelia učiteľiek učiteľov. Nie sú oficiálne pozvaní žiadni predstavitelia organizácií a spoločenského života, ktorých by sme mohli hlasovaním im umožniť vystúpiť, takže o vašom procedurálnom ani nedám hlasovať. Prvý procedurálny návrh je, aby Národná rada hlasovaním sa uznesla, že pozýva pani Lazorovú, pani Kaveckú a pána Cimrmana na rokovanie Národnej rady. Návrh sme neschválili, tým len pripomenúť, že zástupcovia učiteľov sa zúčastnili riadneho rokovania Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre vzdelávanie, kde bol vytvorený maximálny dôstojný priestor, aby každý pred poslancami Národnej rady, ako aj všetkými tými, ktorí na výbore boli, mohli vystúpiť a vyjadriť svoje postoje. A myslím, že rovnako to bolo aj pri rokovaní Výboru pre zdravotníctvo. Ale vy ste obyčajní podvodníci, nehnevajte sa. A hovorím to s plnou vážnosťou, s plnou zodpovednosťou, nie som ani momentálne v nejakom stave nahnevania sa. V jednom kuse sa podplavujete na Smere, na predsedovi vlády, na predsedovi strany Smer sociálna demokracia. Pre mňa ste obyčajní podvodníci to, čo robíte, takže ja nemám žiadny dôvod na vaše otázky odpovedať. Ja sa s vami určite ospravedlňujem, pretože to, čo vy strajete, to, čo robíte, to je koniec sveta.